Vítajte v podcaste Balance. V dnešnej téme, ktorej sa budem venovať, je téma sebahodnoty. Sebahodnota ako taká je niečo, čo si potrebujeme chrániť. Potrebujeme si budovať, ale aj pestovať. Pretože od nej závisí, aký máme vzťah k sebe, aký máme vzťah k druhým a koho si do života priťahujeme, aký typ partnera, priateľov či iné vzťahy. Je to také naše vodítko alebo taký ten kompas, ktorý, alebo vďaka ktorému si pritiahneme ľudí, alebo do cesty ľudí, ktorí nám jemne preveria oblasť, ktorú potrebujeme vyliečiť alebo si nejakým spôsobom zlepšiť. Hej, keď si potrebujeme napríklad posilniť sebavedomie, tak nám pošle ľudí do cesty, ktorí nám ho mierne narúšajú alebo naštrbávajú. A potom je na nás, ako zareagujeme. Či útokom, je to taká nejaká obranná reakcia na bolesť, keď človek presne pichol do miesta, ktoré sa má vyliečiť, alebo vďačnosťou, že nám tento človek zrkadlí našu nejakú vnútornú pravdu. To znamená, že to je niečo, na čom potrebujeme pracovať. A ako to je? Ak je to otázka sebavedomia, tak je na nás, čo s tým urobíme. Že či sa budeme schovávať za nejakú masku, alebo využijeme prostriedky, ktoré sú dostupné na trhu a budeme si to sebavedomíčko pekne, krásne pestovať. Vráťme sa ale k tej našej téme dnešnej a to je tá sebahodnota. Sebahodnota bude pre nás všetkých veľkou témou. Prečo je to tak? Lebo dnes, 19.6.2026, vstupuje Chiron do znamenia býka. A táto téma sebahodnoty sa dotýka tým pádom nás všetkých. Býk je znamenie, ktorý vládne v astrológii druhému domu. A tento druhý dom predstavuje oblasť financií, rovnováhy, pokoja, talentu, stability, bezpečia a zároveň nášho vnútorného bohatstva. Čiže často sa snažíme budovať túto sebahodnotu externe, napríklad, kúpu drahého auta, alebo že máme nejaký status, že nejakú pozíciu, alebo môžu byť aj tie lajky na sociálnych sieťach. Ale taká tá zdravá, práva, nefalšovaná sebahodnota vychádza hlavne vznútra. A pre tých, ktorí vlastne sa stretávajú s Chirónom prvýkrát, tak len ho predstavím. Je to taký liečiteľ starých zranení. No a podľa jeho pozície v našej astrologickej mape alebo v tých domoch vidíme, kde máme to zranenie, ktoré potrebuje našu pozornosť. Nachádza sa v oblasti, v ktorej pociťujeme strach, neistotu a kde sa nám opakujú vzorce správania. Lebo ten Chiron nás tak pekne jemne tlačí zase do tých situácií, aby sme sa postavili strachu, napríklad z očí v oči a vyliečili tie staré rany. A tým, že Chiron je odnes v tomto znamení býka, tak to je pre všetkých, že budeme sa venovať oblastiam, ktoré súvisia či už s financiami, s rovnováhou, pokojom, talentom alebo stabilitou alebo bezpečím. Čiže každého z nás to bude hádzať do týchto oblastí presne tam, kde potrebujeme. A býk alebo hlavne sebahodnota je o tom, že ako my sa cítime. To znamená, ako sa správame k svojmu telu, ako sa prezentujeme ale navonok, ale hlavne, či sme spokojní s tým, kde sme a aké je naše zdravie, aký máme ten status, alebo aký stav bankového účtu máme. Je to síce možno si poviete, že externé, ale to všetko vplýva na to, ako aj my sa cítime. A keď tým, že ja mám Chirona v znamení býka vlastne cez celý život, alebo počas celého života, alebo som sa narodila takto, tak viem, o čom hovorím. Pracujem na svojej sebahodnote celý život a vždy to zahŕňa nejakú oblasť. Raz je to fyzická rovina, raz je to prostredie, v ktorom sa nachádzam, raz je to mentálne nastavenie a raz je to psychohygiena. Takže počas celého nejakého života, keď zase sa vraciame k sebahodnote, ak je to napríklad fyzická rovina u vás, tak je možné, že začnete pociťovať nejakú takú potrebu viacej cvičiť. Alebo zdravie si pritiahne vašu pozornosť. A si poviete, že OK, teraz je už čas na to, aby som už niečo s tým robila. Ale naprv, keď si poviete, že dobre, ale nemám čas. Teraz ja vám môžem odporučiť hociaké, návody,
Ale pokiaľ vy sa nachádzate v stave, že nemáte čas, tak prv ako začnete čokoľvek nové v živote, potrebujete niečo eliminovať. To, čo už tam máte. Lebo ten čas si potrebujete vytvoriť. Hej? Môžete si ho samozrejme vytvoriť aj tak, že skôr stanete alebo neskôr pôjdete spať. Hej? Je to pre každého individuálne. Ale čo tým chcem povedať, že ak máte veľa povinností a vy tam ešte chcete pridať nejakú jednu vec, tak nevydržíte, nezotrváte v tej danej činnosti dlho. Čiže otázka na vás, teraz si povedzte pre seba, že čo vy môžete z toho všetkého, čo robíte, dať preč zo svojho života. Napríklad, ja neviem, že či to je pozeranie televízie, alebo scrollovanie na sociálnych sieťach, čokoľvek, čo tam je, čo si poviete, no dobre, keď to dám preč, tak vznikne mi zrazu čas na novú aktivitu. Hej. Bez toho, aby ste si urobili toto cvičenie, tak jednoducho nenájdete ten čas pre nové, čokoľvek, čo je, čo potrebujete. Sebahodnota a prostredie, v ktorom sa nachádzame. A keď som bola ja menšia, vždy som mala rada také upratané prostredíčko a zahrňal to napríklad aj uprataný šuplík. Možno sa niekto teraz zasmie, že čo ty má zase tá sebahodnota, ale ak vám to prináša spokojnosť, prečo nie? Niekto potrebuje upratanú skriňu, niekto potrebuje mať upratané oblečenie podľa farby alebo zoradené nejaké šanony. Je to v poriadku, ak on má spokojnosť alebo ho to robí spokojným, nechajte to a robte toho viac. Hej? Alebo pomôžte niekomu, kto zase nemá takúto nejakú systematickosť v živote. Zároveň je dobrým prostriedkom aj Feng Shui, čo vlastne pomáha upraviť prostredie, tak, aby ste sa tam cítili dobre. Ja neviem, že uprataný priestor, alebo nejaké kvetinky, alebo nejaká farba na stene, lebo aj to má veľký vplyv, ako sa cítite. Neviem, či to počúvate teraz v aute, alebo doma, alebo možno v autobuse. Pozrite sa okolo seba. Ako vnímate to prostredie, kde sa nachádzate? A ako sa v ňom cítite? Je niečo, čo vás ruší? Nejaká farba? Alebo možno nejaká vôňa, respektíve smrad? Čo môžete odtiaľ dať preč alebo zameniť to? Výborný spôsob, ako si oživiť trošku aj náladu, sú esenciálne oleje. To znamená, že si pustíte, dáte si do difuzera nejaký olej, či už, ja neviem, balans, alebo keď potrebujete trošku zlepšiť respiračné činnosti alebo ochorenia, alebo keď máte kašel, tak je dobre na na dýchanie. Alebo keď si chcete sa ochrániť pred nejakými, neviem, že zlými energiami, ale povedzme, že ste senzitívnejší na okolie, tak dobrý olej je napríklad On Guard, ktorý ja si každý deň dávam v podstate, či už na spánky alebo na predlaktie. Hej, a mám taký pocit, že okrem toho, že krásne vonia, tak mám dobrý pocit, že v podstate som chránená proti nejakým externým zlým vplyvom alebo energiám. Ďalej to môže byť mentálne nastavenie, to znamená práca zmyslov. Koľkokrát sa pristihnete pri tom, že premýšľate a vaše myšlienky sú rôzneho typu a väčšinou napríklad sa dávate dole. Čiže je to tiež nejaký spôsob zvyku alebo rituálu, ktorý si môžete zaviesť, že každé ráno, keď sa zobudíte, tak si nejako nastavíte hlavu, že ako ten daný deň bude pre vás vyzerať. A keď počas dňa sa prichytíte, že vaše myšlienky niekde plávajú a zase vás niekto dávajú dole, že sa podceňujete, tak ich zastavte jednoducho v tom zárodku a povedzte si, alebo že otočte tú pozornosť niekde inde. No a posledným je psychohygiena. No a psychohygiena môže mať rôznu formu. Môže to byť aj hudba, môže to byť aj ticho, môže to byť tanec, môže to byť už spomenuté esenciálne oleje a môže to byť aj prechádzka. Niekedy stačí aj málo, aj tá prechádzka 10-minútová, aj 15-minútová a môže pomôcť vyvetrať hlavu. Čo sa stane, keď je sebahodnota nízka a odovzdáme túto svoju silu druhým?
Čo sa vtedy vlastne stane? Prečo ja stále hovorím o tej sebahodnote, aby sme ju mali dostatočne vysokú alebo veľkú? Lebo ak našu sebahodnotu podmienujeme partnerom alebo externým prostredím, či už je to jedlo, cigarety, alkohol, materiálne veci, tak kráčame po tenkom ľade. Lebo ak tento zdroj, nazvem to zdroj, aj keď to môže byť partner, hej, ale jednoducho nazvime to zdroj, z nášho života vytratí sa, cítime, že sme strátili pôdu pod nohami. Hej, tú stabilnú pôdu a cítime sa zrazu taký strátený, bezmocný, lebo niečo tam v tom našom živote už nie je. A začneme hľadať náhradu. Lebo aby to prázdno, ktoré tam zrazu vzniklo, aby sa zaplnilo. Lebo s tým prázdnom sa skrýva alebo sa spája aj emócia, ktorá nás ťahá dole. A samozrejme, nikto z nás sa nechce cítiť zle, tak čo prvé možno máme tendenciu urobiť, že hľadáme tú náhradu možno z partnerstva do partnerstva, že nejakého nového partnera, aby rýchlo sme sa cítili dobre, alebo v horšom prípade siahneme po cigaretách alebo po alkohole, aby sme sa zase cítili lepšie. Čiže čo je lepšie urobiť? Hľadať náhradu alebo si pestovať túto sebahodnotu každý deň. Sú to bežné rituály alebo aj malé rituály, ktoré my môžeme každý deň si osvojiť. Hej. Ale začnite vždy pomaličky. Stačí len jeden rituál, ktorý zavediete si do života. Hej. Či už je to práca s myslou alebo tie prechádzky a vám to pomôže v živote cítiť sa lepšie. Ale ak nemáte čas, verte mi, že ten čas si musíte urobiť alebo potrebujete urobiť a nájsť si ho. Pretože ak chcete alebo ak nechcete byť závislí na druhých, v zmysle, že OK, teraz je tam partner, alebo je to jedlo, sú to tie cigarety alebo alkohol, tak je na vás, ako vy sa rozhodnete. Čiže nemusí to tak byť, hej. Je čas, vždy je lepšie začať od seba a posilniť si svoju vnútornú hodnotu. Hej. A môžeme sa, ak to nedokážete sami, môžeme sa spoločne na to pozrieť. Pozrieť sa na to obdobie, v ktorom sa nachádzate, aby ste dokázali plávať s prúdom a využívať tú energiu daného mesiaca vo svoj prospech. Lebo ak niekde zotrvávate dlhšie, než aby ste mali, život vás začne jemne tlačiť. Hej. A ja vám pomôžem tieto čukance rozpoznať a nebudú to len také nejaké teoretické rovine, ale skôr tie praktické informácie, ktoré môžete okamžite využiť v bežnom živote. Či to je prostredníctvom dátumu narodenia, kde definujeme silu, s ktorou môžete čerpať v náročných časoch, alebo spôsob, ako efektívne posilniť svoju sebahodnotu a sebalásku. A tiež pozrieme sa na lekcie, vďaka ktorým môžete raz posúvať sa vpred. Našťastie, že prečo to vnášame my bíci druhým takú tú stabilitu do života, lebo sme zemité znamenie. Jednoducho dokážeme aj sami seba uzemniť a vrátiť aj druhým nohy na zem. A tak sa aj vy môžete starať o svoju sebahodnotu. Hej. Nečakajte, nie je to v podstate žiadny luxus. Hej. Je to nevyhnutnosť, ktorú čoraz viac z nás bude hľadať. Hlavne v tomto období, keď je toho na všetkých veľa. Budeme hľadať, alebo aj hľadáme tú jednoduchosť. A ja hovorím, že radšej začnite v malom a vytrvajte, ako keby ste mali 10 vecí robiť naraz. Lebo vtedy vlastne ten život je udržateľný a o to ide, aby sme mali život, ktorý je udržateľný, v ktorom sme spokojní a hlavne v neposlednom aj rade aj zdraví. A to je ten hlavný cieľ. Mať tú udržateľnosť. Či budete mať 10 vecí v skrini alebo 5, to už je na vás, na každom z nás. Aj na každom z vás. Ale otázka je, ste spokojní? Ak nie ste, kde ste sa vychýlili z tej rovnováhy? Ktorá oblasť vám pokulháva? Ktorá oblasť je to? Je to fyzická, je to mentálna, je to partnerstvo, je to práca?
Prečo to tak je? Čo vám bráni v tom, aby ste boli spokojní? Je tam niečo, čo sa skrýva za tou sebahodnotou? Že necháte si na seba naváľať? Alebo je tam šéf, ktorý vás neuznáva, alebo vás nevidí, nepočuje? Možno je to aj práve preto, že nastal čas, aby ste si tú sebahodnotu zvýšili. A ten šéf vám len prišiel do života preto, aby ste začali na tom pracovať. A ja vám s tým veľmi rada pomôžem. Dole pridávam link na služby, či už je to numero coaching alebo Gallup. A je už na vás, ktorý si budete chcieť vybrať. A zároveň máte možnosť stiahnuť zadarmo aj meditáciu, balans, ktorá trvá 15 minút a je doslova si ju môžete púšťať kedykoľvek, kdekoľvek, kde chcete. Či už ste aj za volantom, či kosíte trávu, pretože vás naladí na takú správnu vlnu a budete sa cítiť dobre, odpočinuto a vyrovnano. Toľko odo mňa na dneska a majte sa krásne.